Ahojte. Všetkých vás pozdravujem. Moje meno je Katarína a je mi cťou, že sa k vám môžem takouto cestou prihovárať. A teda ma poprosili, či by som sa nevyjadrila k tomu, čo mi dala obchodná akadémia. V čase, keď som študovala, sa táto škola volala školou ekonomickou a ja som vždy na nej chcela študovať, čiže bol to môj cieľ a za ním som si išla. Nebolo jednoduché sa v tom čase na túto školu dostať, čiže keď som sa na ňu dostala, som si to nesmierne vážila. A čo mi dala? Keď som sa nad tým zamýšľala, tak som vlastne prišla na to, že dala mi to, čím som. Dala mi to, čím som dnes. Pretože keď som z tejto školy vyšla, mohla som hneď začať pracovať naozaj kdekoľvek. Ja som sa zamestnala najskôr v právnickej firme a neskôr som potom naozaj vystriedala rôzne zamestnania, ale všade, úplne všade som čerpala vedomosti a znalosti práve z obchodnej akadémie. Čiže ja by som vám chcela povedať, že táto škola vám dá úplne všetko, čo potrebujete, aby si začali potom neskôr pracovať. Či už sa rozhodnete ísť do práce alebo budete ďalej študovať, stále ste hotoví ľudia, pripravení na čokoľvek, prečo sa vy rozhodnete. No a nehovoriac o tom, že naozaj v tejto škole je skvelý tím. Skvelý tím ľudí, máte tam perfektnú pani riaditeľku, ktorá je ľudská a viac menej všetci, ktorí tam sú, k vám budú pristupovať naozaj priateľsky, s takým tým ľudským prístupom, s hodnotami a môžem vám povedať, že ono nie je dôležité vedieť všetko. Dôležité je venovať sa tomu, v čom ste dobrí. A títo ľudia vám naozaj pomôžu vytiahnuť práve to, čo baví vás. A z toho potom neskôr budete ťažiť. No a na záver ja vám prajem, aby ste sa rozhodovali správne, aby vaše kroky viedli tým správnym smerom a ja za seba vám môžem túto školu len doporučiť, odporúčiť a popriať vám naozaj šťastný krok. Nech sa vám darí a nech ste šťastní. Ahojte.